27. septembra sme na Zoše Lipova oslavili už druhý ročník Dňa rodiny. Spolu s rodičmi, učiteľmi aj žiakmi sme si pripravili skvelý deň plný zábavy a dobrej nálady. Pre deti boli pripravené skákacie hrady a nechýbali ani veselí maskoti, ktorí rozdávali úsmevy. Veľkým lákadlom bola aj ukážka policajtov so psím sprievodom, ktorá zaujala malých aj veľkých. Staršie žiačky sa postarali o krásu, maľovali na tvár, zapletali vlásky a robili aj manikúru. Nechýbalo ani bohaté občerstvenie od guláša, pyrohov, hranoliek, palaciniek až po popcorn či čapované nápoje. Každý si našiel niečo podľa svojej chuti. Vďaka štedrým sponzorom sme tento rok rozdali viac ako 100 cien do tombole, ktorá bola plná napätia aj radosti z výhier. Deti si svoje zručnosti vyskúšali v remeselnom mestečku, zahrali sa na stavbárov, zdravotníkov, krajčírov, hrnčiarov, cukrárov, drôtárov či čašníkov. Okrem zábavy sa tak dozvedeli aj niečo nové o rôznych povolaniach. A ako pamiatku si každý odniesol nielen plné brúška a pekné zážitky, ale aj spoločnú fotografiu, ktorá nám tento deň bude ešte dlho pripomínať. Ako sa vám tu páči? Tak dobre, super. Výborne, super. Tebe sa čo najviac páči? No, mne sa asi najviac páči zatiaľ tie vlasy. Áno. A skakacie hrady. Ty si ešte len teraz prišla. Na čo sa najviac tešíš? Ja som sa najviac tešila na pukanca na obyčia. Ako sa ti tu dnes páči? Skvelé. A čo sa ti najviac páči? Nafukovačky a policajti, ktorí tu boli. No čo sa ti tu dnes najviac páči? Zaplietanie mrkačov. Čo sa vám tu najviac páčilo dnes? Asi skakacie hrady. Skakacie hrady, tiež skakacie hrady. A čo vám tu najviac chutilo? Popcorn. Popcorn, čo pozriete? A páči sa vám takáto akcia? Áno. Chcete, aby bola každý rok? Áno. Aký je podľa vás hlavný význam tohto podujatia pre žiakov a rodičov? Význam je len jeden, a to spojiť učiteľov, rodičov a žiakov do jedného spoločenstva. Čo vás viedlo k tomu, aby ste zorganizovali Deň rodiny? Deň rodiny patrí k takým, alebo chceme vytvoriť takú tradíciu práve spišskej a na našej škole, na základnej škole Lipovej. A cieľom toho celého je to, že spojiť sa možno v takom inom duchu, ako je to v škole. Toto je skôr o takejto zabave, o takomto uvoľnení.